volám sa Petra, som creepy hippie a fantazačka. Toto video bude extrémne chaotické. Ale tak som si istá, že dnes si videla aj väčšiu hovadinu, tak prečo nedať šancu aj mne, že? Bude to totiž vlog, pre ktorý som takmer nič nenatočila, ale sľubujem, že ho zakončím silnou pointou. Dlho som nič nenatáčala, pretože som po dokončení svojej knihy potrebovala kreatívnu pauzu. Mala som pocit, že som do nej dala každú svoju emóciu a zostala som ako vypísané pero. Lenže počas tej svojej kreatívnej pauzy som sa rozhodla písať. Slúbila som totiž v klube s písopriateľom, že sa opäť zapojím do múzy, čo je súťaž krátkych poviedok. A potom ma tak zadrel, že téma je 12 exotických spôsobov prípravy mesa. Predstav si, ako písanie takéto témy ide človeku, ktorý sa krmí cez hadičku a ešte aj okrem toho je vegetarián. Ide to ako vozičkár do kopca, že tlačíš ho, počíš sa, štípu ťa oči a ten hajzl, ktorý sedí alebo leží sa ti ešte aj smeje. Nemôžem ti zatiaľ povedať nič o obsahu tejto poviedky, ale keď bude toto kolo vyhodnotené, tak ju zverejním na Patreone. Môžeš ma tam teda podporiť. Poviem zatiaľ teda len toľko, že pre mňa bolo výzvou písať príbeh, v ktorom som používala úplne inú štilistiku ako zvyknem. Na to, aby som adekvátne podala dôležitú pointu, ktorú som zamýšľala, som totiž musela použiť štilistiku, na akú som si zvykla na blogu Život plnej SMAG, nie vo svojej fikcii. Ak si tento blog teda čítal, môžeš sa tešiť aj na túto poviedku. Potom som si teda ale naozaj dala tú kreatívnu pauzu. Išla som na množstvo výletov, ktoré mi nakoniec dali ale oveľa viac ako len oddech. Toto vysvetlím v priebehu, ale hlavne na konci videa. Ale najprv si ukážem moje nákupy. Tričkové šaty s knihami, lebo som si vysnila, že potrebujem viac knižkových vecí a potom som tam videla niečo, čo pre mňa je tak variérové, jak svinia. Ale som si to aj tak kúpila a teraz viem, že kdekoľvek pôjdem v tých šatách von a budem sa potrebovať cez pek nakrmiť alebo napiť, tak si budem musieť dvihnúť sukňu až na hlavu a odhaliť všetko, čo by nemalo byť odhalené. Ale nevadí, lebo sú tam knihy. Dajte mi všetké pokoj. Je asi jasné v momentálnom rozpoložení Slovenska, že? Mačkové pyžamo. Lebo mačkové pyžamo treba, čo ja viem. Tu som nechajom natáčam o 2 dní neskôr, pretože som si ho musela spätne objednať, keďže som taká drobná, že nemali moje číslo. Ani táto pre mňa nie je úplne prístupná, ale akože nezáleží mi na tom, lebo Marvel a je úžasná a hotovo. Čiže som zvedavá, ako sa do nej natrpem, ale to už je problém budúcej máme, nie môj. Ponožky, lebo sú zlaté. Neznášam ponožky, ale odpustím to, lebo mám na sebe knihy. A tieto úžasné, dokonalé šmurchy do topánov mi kúpila moja najlepšia kamarátka, aby som si ešte mohla zdokonaliť zipky. Minulá zipky ma stále aktívne sponzorujú. Čiže ak by si takéto postihnuté topánky vyhovovali, určite si kúp na zipky.cz, lebo bude aj v popise videa a prípadne im môžeš napísať, že si kúpil vďaka mne a oni budú veľmi šťastní. To, čo si práve videl, bola moja šarmantná osobná asistentka. To je najúžasnejšie Dechy, ako som kedy videla, pretože ja a Dechy to je ako zlatovláska a 3 medvede, že jedna je moc ťažká, jedna je moc tenká, potom je moc teplá, tá je nepríjemná, tá nie je dúhová, ale táto je absolútne dokonalá v každom smere. Toto je odznak, ktorý som si kúpila preto, lebo podobne vyzerá moja hlavná postava, za ktorú hrám v Baldur's Gate 3. Momentálne som
absolútne závislá na tejto hre, pretože už teraz, keď som v prvej polovici prvého aktu, si myslím, že je to najlepšia hra o takhle načaté roky, ale nie ešte lepšia. Neukameňujte ma. Ale hlavne, že je to hra, ktorá je reálne priaznivá pre ľudstvo. K tomuto machovému obrázku mám vtipnú historku. Ja som do toho stánku išla preto, aby som našla darček určitej osobe. Nemôžem povedať komu, pretože možno pozerať toto video. Toto nie je ten darček. A tá predavačka sa rozhodla, že mi ho dá zadarmo, lenže stál dosť veľa a moja mama sa samozrejme rozhodla, že nie predsa takúto drahú veci nezoberieme zadarmo, čiže sa začala na jarmoku, na ktorom okolo nás prechádzali desiatky ľudí za minútu, handrchovať s predavačkou, s bankovkou, pričom si ju podávali, potom si ju hádzali, čiže to vyzeralo asi tak, že moja mama jej hodila do stánku 30 eur. Predavačka chytila tú bankovku, utiechala okolo útechu, naháňala moju mamu, aby jej mohla vrátiť tých 30 eur. Moja mama ich hodila naspäť a takto sa naháňali asi 10 minút. Vyhrala predavačka. Gratulujem jej, mám tento nádherný rámiel do knižnice zadarmo. 22. septembra som potom išla na akciu Bedtime Stories. Ako som písala aj na Instagrame, bol to definitívne jeden z najlepších umeleckých zážitkov môjho života. Táto udalosť totiž za 2 hodiny dokázala zmeniť, ako premýšľam o umení a naučila ma o tvorbe asi viac ako ktorákoľvek prednáška. Každý umelec, ktorý tam mal predstavenie, sprostredkoval veľmi silný zážitok. Napríklad tam bola spisovateľka, fantastika, ktorá rozprávala o tom, ako sa brániť narcistom. Takisto operná speváčka, ktorá ma zaujala tým, že si hovorené slovo prednahrala doma, či mi dala pocit, že aj ľudia, ktorí majú problémy s rozprávaním, môžu mať takéto predstavenia. Podrobne ale preberiem 2 umelcov, na ktorých asi nikdy nezabudnem. Roman samotný, majiteľ teplárne, prerozprával 5 dní od vraždy z nenávisti Juraja a Matúša. Na jeho rozprávaní ma fascinovalo to, že celý tento teroristický útok podal prostredníctvom dobrých gest. Sústredil sa na objatia, dary, návštevy, milé správy, zmierenia s blízkymi. Šokovala ma jeho sila rozprávať o vraždách jeho kamarátov bez plaču alebo hnevu, ale zároveň tak úderne, že na to naozaj nikdy nezabudnem. Či už na ten otrasný skutok, alebo na jeho nádherné rozprávanie. Osobne som dlho hľadala spôsob, ako robiť aktivizmus bez toho, aby ma zničil hnev, alebo aby ma zničilo zúfalstvo z toho, že sa na Slovensku mení málo vecí a aj tie príliš pomaly. Lenže keby som v tom aktivizme pokračovala, nevedela som, čo by ma zničilo skôr. Či to, že sa nebránim, alebo to, že si nikdy nevydýchnem. Roman mi ale ukázal, že sa dá aj v tej najhoršej možnej situácii nájsť zlatú strednú cestu. Pokračovať v zlepšovaní ľudstva, ale nie tým, že zničíme toho človeka v sebe. Ako druhá sa ma najviac dotkla poetka Denke Verony. Ospravedlňujem sa, ak som povedala nesprávne jej meno, ale snažila som sa vyhľadať, ako sa to vyslovuje a každá stránka mi hovorí niečo iné. Táto poetka skladá slam poéziu a porozprávala 2 básne, jednu o a druhú o sile divokých nezávislých žien. Ja síce vôbec nie som fanúšičkou poézie, ale Denke ma vtiahla do atmosféry tým, že svoje básne rozprávala rytmom ako zaklinadlom. Mal som pocit, že to tak aj fungovalo. Na toto predstavenie som prišla, ako som spomenula, úplne umelecky vyšťavená, no odchádzala som odtiaľ plná vôle pokračovať a tvoriť. Zároveň som vďaka nej ale pochopila, ako som sa mýlila vo svojom
svojom prístupe či prílahu k umeniu. Vždy som sa extrémne snažila o originalitu. Sice je zábavné kombinovať netradičné koncepty a niekedy sa to aj oplatí, ale v princípe to nevytvorí lepší príbeh. Najsilnejšie umenie, ako aj ona predviedla, je také, ktoré vyjadrí skúsenosť takým spôsobom, že jeden človek sa už naďalej necíti osamelý a druhý ho pochopí, aj keď nič také nikdy nezažil. To som teda v zápätí aj aplikovala na svoju spomínanú súťažnú poviedku. Na túto fantastickú udalosť mi bolo umožnené ísť vďaka úžasným bezbariérovým podmienkam. Už klasicky som napísala organizátorom tejto udalosti mail s otázkou, či bude pre mňa táto akcia prístupná. Približne o hodinu mi prišla dokonalá odpoveď. Pani mi napísala detailné informácie, ktoré si dokonca dokázala sama domyslieť. Že mi odsunú pár stoličiek z prvého radu, aby som sa tam mestila, že budem presne v úrovni pódia a dokonca mi ešte aj priložila fotografiu, o ktorú som síce nežiadala, ale veľmi mi pomohla. A na tej fotografii bolo zobrazené sedenie. Z tohto som teda okamžite vedela vydedukovať, že s bezbariérovosťou nebude problém. V tomto prípade to ale neskončilo. Keď som prišla na túto udalosť, táto pani za mnou o chvíľu dobehla a navrhla mi, aby som sa išla ešte vopred, keď je publikum prázdne, pozrieť, či mi tie podmienky naozaj budú vyhovovať. V opačnom prípade bola hneď ochotná zmeniť rozloženie stoličiek. Takúto skúsenosť s ochotou a bezbariérovosťou som naozaj nemala možno ešte aj niekedy. Verejne teda ďakujem organizátorom Bedtime Stories, že mi umožnili tak pohodlne okúsiť takýto zážitok. A potom nastala jeseň. Väčšinou už posledné jesenné dni začínam prežívať strach z blížiacej sa izolácie. Keď totiž nastáva studené počasie, uzamknem ma doma, pretože v opačnom prípade by som čelila veľmi nebezpečnému nachladnutiu, možno aj hospitalizácii. Vnútorná ventilácia totiž neohrieva vzduch rovnako, ako to robí ľudské hrdlo. Nasáva čerstvý vzduch zvonka a v rovnakej studenej teplote ho fúcha priamo do mňa. Toto po posledných 6 rokov môjho života znamenalo, že som približne na 4 až 6 mesiacov z roka proste izolovaná od vonkajšieho sveta ľudstva. Ak si mal pocit, že karanténa počas covidu bola neznesiteľná a príšerná, predstav si, že ja toto prežívam každý rok. Nuž, tento nie. Bez toho, aby som ho to žiadala, totiž hneď dve skupiny mojich priateľov zariadili, že spolu stále niekam budeme chodiť, že tie priestory pre mňa budú bezpečné a izolované nebudem. A potom prišli voľby, respektíve ich výsledky. A opäť som bola nútená si uvedomiť, že väčšina Slovenska voči mne nič takéto pozitívne necíti. Práve voľby sú jedným z dôvodov, prečo natáčam toto video, prečo rozprávam o zdanlivo nesúvislých veciach. Jednak som chcela vyjadriť, že som poprvýkrát v živote skutočne a celkom stabilne šťastná. A to vďaka kombinácii dokončenia mojej knihy, prítomnosti mojich blízkych, možností cestovania a mnohého ďalšieho. Chcela som priblížiť, ako môže vyzerať šťastie takého človeka, ako som ja, že nejde buď o bezradné hladenie do stropu, alebo šťastné pozeranie sa na liek. Ale čo to má teda s tými voľbami? Aby bolo jasné, v čase tohto natáčania ešte netuším, či sa tie strany, ktoré súhlasia s názvom, dostanú do koalície, alebo ich vytlačia do opozície. Neviem, ako mi vytvoria budúcnosť, ak vôbec nejakú. Ale viem, že ak tie kruté strany dostanú akékoľvek podstatné slovo, jednou z ich, tak to bude tá, presvedčiť nás, menšiny, že želať si šťastie a slobodu je nerealistické, naivné, dokonca zvrátilé. Lenže ja naozaj reálne práve prežívam väčšie šťastie, aké som sa kedy predstavovala. A tá sloboda,
Priznám sa, že väčšinu života pred väčšinou ľudí skrývam toľko vecí, že isto ani nemôžem začať vymenovať, pretože by to video malo hodiny. Neustále si dávam pozor, čo predtým poviem, alebo skôr nepoviem. A to zo strachu z ich reakcie. Zo strachu z toho, čo si o mne pomyslia, koho stratím, čo stratím. Pritom tým strácam hlavne tú svoju osobnú slobodu. Spomenula som si teda na recenziu jednej z prvých poviedok, ktoré mi vyšli verejne. Keby sa autorka nebala vyjadriť hlboké emócie, malo by to rády. Myslím, že by som sa tým mala začať riadiť. Možno, ak začnem praktizovať tú svoju osobnú slobodu a nepríjmem nič menej ako ľudí, ktorí ma úplne akceptujú a podporujú, ochránim sa o mnoho lepšie ako močanina. Možno mi totiž politici vezmú práva. Možno mi vezmú liečbu, osobnú asistenciu, pomôcky, akúkoľvek slobodu. Reálne mi to teraz hrozí. Ale ak raz uvidím, že tá sloboda, ktorú mi odopierajú, je realistická, je krásna, tak ma už nepresvedčia, že o ňu nemám bojovať. Teším sa teda na svoju blízku budúcnosť a teším sa aj na svoju otvorenejšiu tvorbu. Ak sa na ňu tešíš aj ty, daj mi na rozdiel od zdravotníkov odber. Podporiť ma môžeš na Patreone, kúpom merču na Handechupe a ďalšími spôsobmi v popise videa a na mojom webe petrailer.sk. Maj sa fantasticky.